No čo, devčatá, čo sme dneska stratili? Najprv sme stratili vankušik a potom sme zmenili parkovisko za to horšie, omylom. Už sme v Budapešti a za hodinku a pol by sme mali zlietať. Hurá, hurá! Ja stačí? No, devčatá, vás prevetrali. Musela si vybrať. Ja som nič nevyberal. Ani mobil. Jaže, olejčeky tam mám. 4 flaštičky olejčekov tam mám. Potom mám šampón malý. Kamera na cestách. Ty budeš robiť príbehy a reelsaky na výšku a ja budem robiť pre YouTube. Takže opúšťame Úniu za chvíľku. Vegetariánske fajné. Halo, halo. Tu som. Wow. A presúvame sa už A10. Obrovský terminál. Pozrieme, že jak ďaleko to tam máme. Moja vegetariánka. Dobrú chuť. Tu nám majú ten grab veľmi lacný. Z letiska 50 km sme sem šli za hodinu, skoro za 20 €. Ale tu napríklad ideme z apartmánu ku Petrovnadziam a stojí to 2 €. To asi v krajsku bolo, nie? Naša prvá zastávka Victoria's Secret a spodné prádla. Pokoloko, Victoria's Secret. Blíži sa čínsky nový rok. Tropička. Kuala Lumpur, to je typické tropické počasie. Zajímavá ponuka. Čajíky len robia a zlinu a rôzne mixy. Co to ty máš? Čínsku zmrzlinu fixuje. Je to organic food. A my sme si vybrali také čoklit a karot. Koláče nevyťahuješ? Ale ešte by nám mali doniesť koláčik. Kuala Lumpur to ináč nejde, ale
A sme doma. Skoro jak vo Vietname. Night market. Mangostín, rambután. Vlastne. Wow. Tu sme mali sneh. Do zajtra, do odletu. Alebo ráno sa môžeme prísť. Druhýkrát, hej. Tu tam máš aha reštaurácie. Kambing goreng, lamb barbecue. You want the juice? Hej, hej. 20. 20. 20 je. No, detox začína. Pohár si necháme a môžu nám do toho pestovať. Taká barová ulica, nie? Smetančík. Pivna. Robí, pamätáš? Tam hore ste boli. Teraz sme tu prišli večer. My nie, ale Robí bol. Ja hovorím Robinu. Áno. A tu je Žužu. A tam je Tonka. Ty máš kľúčiky, Tonka. Opla. Druhá najvyššia budova na svete pozadí, to je kúsok od nás, 1,5 km. To je ďalší mrakodrapík. A Petronas sú, tam vidno špičky. Tu sú Petronas. Nejaká mešita dole, veľká. A náš apartmánový dom. My bývame na 20. Má 50 poschodí. No, paráda. A dievčatý kúpať, fenopalovať. A dneska sa už posúvame na ostrov Langali. Tu sú. Natáčam. Pobavili ma. Stavia sa a stavia. Nejak na Slovensku. Pre milovníkov IKEA je tu IKEA. No to je tréning, pomaly. Tak to je klasika. Všetko tu majú. Čerstvé mäsko, čerstvé rybky. Pozri, čistotní sú. Tu hlava ešte čerstvá.
To je indický trh, teraz si v Indii. Gurmanská ulička. Ešte stávajú tam mešita. Tam sme bývali. Tam vidno Petronas. Vzadu. Pokračujeme tu a už sme langali naobliekaní, lebo sme si mysleli, že nám budú vážiť batohy. No a v lietadle bolo chladno, takže aj sa sekú byť oblečení, ale nič neriešili. Akurát ten veľký kufor nám trošku premačili a museli 10 kg vyložiť. A už sme v krajine na hranici s Thajskom, v najkrajšom ostrove, ktorý majú v daňovom raji Langkawi. Viete, čo znamená vlastne Langkawi? Hnedý orol. It's paid, yes, okay. No, bravo, že také drobné, ale to naše veľa nerieši. Drobnosti. Drobné akcia, aha. Ale dobro, pekne nám dala to. Ja by som na tvojom mieste si už vychutnával jedlo. Wow. A ty nevieš, čo to máš? Ani Boh nevie, čo to je. To má byť kurča. To má byť pod tým kurča, nie? kurčaťom ešte niečo je. A to mám jesť čím? Oni mi nedali žiadny príbor, že? Pozri, tu moja sa chladí, vidíš? A jaká je pekná. Ahoj. Daňový raj. Tonka našla.